Už po 27. krát sa futbalové týmy zo Slovenska a tiež z Česka zapojili do medzinárodného turnaja žiakov, ktorý sa uskutočnil v športovej hale v Spišskej Novej Vsi. Memoriál Andreja Franka sa obnovil po dvojročnej prestávke. Tento turnaj prebieha počas dvoch dní. No a zapojili sa mužstva, ktoré už tradične chodia na tento turnaj. To znamená, sú to mužstva z Čech, je to Havličku Brod, čo je naše partnerské mesto. A potom je to aj mužstvo z Bilovca. No a potom sú to mužstva MŠK Žilina, FC Košice a FK Poprad. Čiže tento turnaj má veľmi dobrú kvalitu a je to veľmi dobré obsadenie. Som veľmi rád, že opäť po dvoch rokoch mohli naši chlapci si zmerať síly s veľmi kvalitnými družstvami, či už z Čech, alebo zo Slovenska. O víťazstvo zabojovali hráči v dvoch kategóriách. Počas turnaja sa všetky mužstva usilovali predviesť čo najlepší výkon a nechýbala im poriadna dávka súťaživosti, ktorá k tomuto športu bez pochyby patrí. Čo sa vám tu zatiaľ páči, ako sa vám zatiaľ darí? No to páči sa nám tu dobre a darí sa nám kus darí, ale aj tak ne, kus ne. Čo ste tak najviac trénovali? Tak hlavne nejaké tie přihlávky a nejaké tie taktiky do tej haly, pretože je to určite niečo iného, je to rýchlejší než venku. Na tráve. My žiadnu taktiku nemáme, všetko cvičí sme hrali iba jeden tréning a prišli sme a sme tu. Proste ste prišli vyhrať. Áno. Zatím sme všetko prohrali, ale mieli sme tesné souboje hodne. Dôležité je zahrať si. V kategórii starších žiakov si prvé miesto vybojoval klub FC Košice, no a v kategórii mladších zvíťazilo mužstvo MŠK Žilina. Víťazi si domov odniesli aj symbolický putovný pohár, ktorý im odovzdal syn významného brankára Andreja Franka. Sme radi vlastne, že sme obnovili po dvoch rokoch tento turnej, nakoľko bola situácia s covidom taká, že nebolo možné uskutočniť predchádzajúce dva ročníky. Bali sme sa, že sa nám to nepodarí, ale nakoniec to vyšlo, lebo tento turnaj má dlhoročnú tradíciu a patrí medzi najstaršie turnaje žiakov na Slovensku a verím, že bude pokračovať aj naďalej. Futbalová kariéra Andreja Franka sa začala písať v roku 1932, kedy v bránke vystriedal svojho zraneného spoluhráča, aj keď hral ako ľavý krídelný útočník. O 4 roky neskôr sa stal súčasťou klubu Sparty Praha. Memoriál s jeho menom založil Eduard Kessel. Tá história je taká veľmi bláta a dobrá, zvláštna. No a potom vlastne on, keď zomrel, tak partia vlastne čoho poznala, aj s jeho synom a ešte aj ľudí koňho, sa rozhodli, že vlastne tým pádom začnú nejakú tú pamiatku, vytvoria tú pamiatku po ňom nejakú takto tým turnajom a doteraz vlastne sa to deje. Je to spomienka na otca, aj keď ja si nepamätám jeho časy, lebo to bolo dávno, ale tak viete, stále to poteší. Je to viac menej jej memoriál, ktorý nesie naše meno, takže sa snažíme pomôcť, ako vieme, a pokračovať naďalej v tomto turnaji. Vďaka tomuto medzinárodnému turnaju si mohli mužstva nielen preveriť svoje sily s konkurenciou, ale tiež na chvíľu oživiť spomienku významného odchovanca AC Spišská Nová Ves.